Študoval som na Ekonomickej univerzite tu v Bratislave na Fakulte medzinárodných vzťahov, kde teda už som sa nejakým spôsobom začal venovať energetike vzhľadom na moju bakalárskú prácu. Následne som išiel na magisterské na Masarykovú univerzitu do Brna, kde som vyštudoval katedru medzinárodných vzťahov a energetické bezpečnosti. A tu som vlastne teda aj úspešne skončil a tak som teda skončil v Slovenskej elektrárne. Už keď som bol v poslednom semestri, kde som si teda už hľadal nejakú stáž, kde by som mohol získať nejakú prax, ktorá by bola nejakú relevantná tomu, čo som vyštudoval. Benefity boli super, nakoľko už ako študentovi mi prakticky dali všetky výhody, ako majú zamestnanci na plný pracovný úväzok, takže mal som multišport kartičku, strávne lístky a mnoho ďalších benefitov. Ja som sem prišiel prakticky bez nejakých skúseností priamo z odboru alebo z niečoho predtým a zo všetkého ma tu zaučili, pomohli mi, vysvetlili mi, ako funguje taká veľká firma a samozrejme mal som tu aj nejaký mentoring od kolegov alebo teda od vedúceho. Viac menej všade, kde prídem na všetky meetingy alebo oddelenia, väčšinou tam bývam najmladší, ale berem to celkom ako výhodu. Nech si teda vyberú niečo, čo ich baví, na čo je stáž asi to najlepšia možnosť. Nech sa zamyslia nad tým, že akým spôsobom sa na tie stáže hlásia. Napísať si motivačný list je veľmi super, odlíši to keby od tých ostatných ľudí, ktorí sa hlásia. Pozerať si pracovné ponuky, portály. Slovenské elektrárne by som teda určite odporúčil.